My sme vstúpili do zápasu veľmi koncentrovane. Dokázali sme s Good Angels držať krok, veľmi sústredene sme bránili. V útoku sme nestrácali zbytočne lopty, dávali sme si pozor na organizáciu, len postupom času sa aj prejavilo to, že hráme druhý veľmi ťažký zápas po sebe a Good Angels začali ukazovať svoju výnimočnú kvalitu a potom sme začali strácať pôdu pod nahami, stratili sme organizáciu a čo bolo najdôležitejšie, my sme pomer doskokov bol veľmi vysoký v prospech Good Angels a to boli obrovské rány, ktoré sme dostávali počas celého zápasu, pretože pomer doskokov bolo 20 pred Good Angels a hypoteticky je to 40 bodov. Náročné sú to pred vašimi zverenkyňami, pretože deň pred duelom na palubovke Good Angels súboj na pôde vicemajstra v Ružomberku, takže skutočne možno asi dievčatá pochváliť za to, že prakticky ako keby 5 štvrtín odohrali vo vysokom tempe, už potom asi ani tie sily jednoducho nestačili. Tak pre nás je to perfektné, že hráme takéto ťažké zápasy, pretože to družstvo predsa nie je tak skúsené a máme hráčky, ktoré sa učia, vyvíjajú sa v tom basketbale a áno, odohrali sme dva ťažké zápasy a v tom druhom zápase sme tiež dokázali nastoliť určité pasaže, ktoré splňali kritéria, takže v tomto určite sme spokojní, aj keď samozrejme, že nie sme spokojní s tým, že sme prehrali obidva súboje, ale my sa musíme koncentrovať naďalej, tak aby sa nám podarilo splniť naše ciele, ktoré máme túto sezónu. Práve na tie dve prehry som sa chcel opýtať, pretože vlastne obe sa zarátávajú nielen do nadnárodnej súťaže MEL, ale aj do Extraligy a práve v nej bojujete o čo najlepšiu pozíciu pred play-off. Aké sú teda ešte možno šance, vyhliadky? Určite to máte trošičku predpočítané, ale samozrejme sú to všetko len kalkulácie, ktoré treba potvrdiť a musí to potvrdiť dianie na ihrisku. Tak určite, že veci máme spočítané, ale ja nerad rozprávam o kalkuláciách. Spočítané musím mať, ale nerad o tom rozprávam. Mňa teší, že to stále máme vo svojich rukách a to je pre nás pozitívne, pretože keby sme to nemali vo svojich rukách, tak veľmi ťažko by sme vstupovali do svojho osudu a museli by sme sa spoliehať na niekoho druhého. Teraz to ešte stále máme vo svojich rukách a musíme sa na to dobre pripraviť.